Kniha Volania osudu, kapitola 4. Hodina Boha, keď volá pán Melchisedek. Keď som sa vrátil do Jervinovho domu, bolo skoré popoludnie. Vyhlásenie výsledkov trvalo celé hodiny. Práve keď som sa chystal zaklopať, otvoril dvere. Bola to za každým len náhoda? Rozmýšľal som. Ale boli tu súrne záležitosti, ktoré bolo treba prediskutovať. Po zákonnom pozdrave som hneď spustil: Majster Jervin, zdá sa, že si stratil dých, synak, poznamenal. Bežal som skoro celú cestu sem. Majster Jervin, niečo sa stalo. Čo sa stalo? Bol som nominovaný ako jeden z vysoko spôsobilých 12. Poď dovnútra, usmial sa. A zobral ma do malej prázdnej miestnosti, kde sme si spolu opäť sadli. Rozumieš tomu, čo to znamená? Opýtal sa. Znamená to, že nemusím súťažiť v 3. časti testu. Môžem ísť rovno do 4. Ktorá nie je žiadnou súťažou, ale stretnutím s ministrami kniežaťa, aby rozhodli, akú funkciu ti pridelia. Nastalo dlhé ticho. Jervin sa ešte raz opýtal. Stále ma chceš nasledovať, Orlon? Áno, prikývol som presvedčivo. V mojej mysli nebola žiadna pochybnosť, že toto je jediná vec, ktorú chcem. Ale čo mám povedať ministrom kniežaťa? Opýtal som sa s úzkosťou. Ak odmietnem ich ponuku, mohli by ma uvrhnúť do väzenia. Toto je to, čo ťa trápi? Usmial sa Jervin. Ale to vôbec nie je to, čo by sa teraz malo diať. Rozmýšľal som, čo by sa teda malo diať. V tejto chvíli by si mal starostlivo zvažovať svoju budúcnosť. Výraz na jeho tvári bol vážny. V kraji Sheringy ťa očakáva brilantná kariéra. Mohol by si sa stať bohatým a mocným a užívať si všetky výhody svojho postavenia. Si istý, že sa chceš vzdať ovocia svojho víťazstva a nasledovať ma? Nevedel som, čo na to povedať. Jednoznačne, ak tu bolo nejaké víťazstvo, bolo celé jeho. Bez síl, ktoré do mňa napumpoval, by som v súťaži nikdy nedosiahol také vysoké skóre. Majster Jervin očakával odpoveď, videl som to na jeho tvári. Preto som sa pustil hľadať verš v mojom zákonnom repertoári, ktorý by najlepšie vystihol, ako som sa cítil. Po dlhej chvíli som konečne prehovoril. Všetka sláva učiteľovi! Jervin zareagoval jedným z najveľkolepejších úsmevov, aké som kedy videl. Osvietil celú miestnosť a spôsobil, že som sa cítil taký šťastný, že by som najradšej vyskočil na nohy a tancoval od radosti. Ale po blaženej chvíli Jervinova tvár opäť zvážnela. Nasledovať ma nebude ľahké, Orlon, varoval ma. To som videl už teraz. Čo poviem ministrom kniežaťa? Aspoň, že som mal 10 dní, aby som sa pripravil na to stretnutie. Ale v ten istý večer mala byť oslava, na ktorej všetci tí, ktorí uspeli v 2. časti súťaže, mali byť pozdravení zástupcom kráľa Atlantídy. Čo robiť počas oslavy? Mal som predstierať, že sa nič nestalo, alebo riskovať, že urazím vysoko postavených hodnostárov tým, že odmietnem ich pocty? Jervin pomaly pokrútil hlavou, ako by dokázal čítať moje myšlienky. V budúcnosti ťa čakajú ťažšie skúšky, ako je táto, Orlon. Vážne som prikývol, presne ako princípy retoriky prikazovali, že by som mal urobiť v takej situácii, ale bez najmenšej potuchy, čo tým myslel. Dlhú chvíľu mi Jervin hľadel hlboko do očí. Zdalo sa, že číta moju dušu, ale nedokázal som vnímať, čo vidí. Potom zobral moje ruky a opäť ožiaril miestnosť svojím úsmevom, rozjasniac modravú žiaru živých stien. Hlboko vo vnútri som vedel, že ma prijal. Odtiaľ to už išlo všetko rýchlo ako vo sne. K mojej obrovskej úľave som sa dozvedel, že Jervin bol pozvaný na ceremóniu, ktorá sa mala uskutočniť ten večer. Tak sme mohli ísť spolu a mohol mi povedať, čo hovoriť a ako sa správať, keď bude vyhlásené moje meno. Ale Jervin ma tiež poučil, aby som sa nevracal do penziónu.
Vysvetlil mi to citovaním verša zákona. Keď si už urobil krok, usiluj vpred a nikdy sa neobracaj, inak budeš čeliť nástrahám horším ako smrť. Znamená to, že už nikdy viac neuvidím svojich priateľov? Opýtal som sa, náhle si uvedomujúc závažnosť zmeny, ktorá sa mala odohrať v mojom živote. Raduj sa, muž zákona, lebo toto je hodina Boha, keď volá pán Melchisedek a zvonia zvony osudu. A ty si vypočul volanie, odpovedal Džervin. Ale keď videl, že moje oči sú plné slz, jemným láskyplným hlasom povedal: Počúvaj, ty a ja sa staneme naozaj dobrými priateľmi. A sľubujem ti, že vo svätyni Ejsraimu budeš mať priateľov, o akých si nikdy ani nesníval, že by si mohol mať. Výnimočných ľudí, ktorí na teba čakajú a budú sa o teba starať a milovať ťa tak, ako to dobrí ľudia nášho kráľovstva zriedka dokážu. Vpíjal som do seba jeho slová. Aby mi pomohol vzchopiť sa, Džervin mi opisoval mnoho úžasných vecí svojej svätyne, kde je plas niekoľko desiatok tisíc rokov starý a živé steny kaplniek udržiavajú úžasnú prítomnosť bohov. Vo svätyni boli veľkolepé záhrady plné sôch všetkých bohov, podzemné krypty, v ktorých bez prerušenia už stovky rokov prebiehali ohňové rituály a viac ako 1100 kňazov a kňažiek mnohých rôznych rádov. Navyše som sa dozvedel, že v blízkosti svätyne držia len veľmi málo dobytka.